Po druhé, Martino, s vámi dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího dílu podcastu na YouTube společnosti Gemediclas. Věnujeme se tejpům, tejpování, to jsme mimochodem zmínili v našem minulém tématu o císařském řezu. Kdo jste tedy neviděl ještě ten díl, tak vám doporučím, abyste se na něj koukli. Poprosím vás, Martinu, my máme teď téma diastázy, což s porodem velmi souvisí, ale netýká se to pouze žen po porodu, ale i mužů. Než začneme, kdyby nás neslyšel někdo v předchozím díle, můžete se ještě jednou představit. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie opäť. Takže sa predstavím tak v rýchlosti, volám sa Martina Gruchaľaková. Študovala som bakalára v Trenčine, magistra v Bratislave. Tento rok to už je 10 rokov, čo som v praxi. Za celú teda tú 10-ročnú prax sa väčšinou venujem ženám a detičkám. A teda hlavne čo sa týka diastázy, pôrody, čo všetko vás napadne ohľadom ženských problémov, tak v podstate riešim a stále sa okolo toho nejako točím. Výborně. A točili jsme se i minule a velmi často jsme se dotýkali právě toho tématu, který jste zmínila, což je diastáza, rozestup břišních svalů. A já bych vám teď předala slovo znova, abyste přiblížila našim posluchačům vlastně, co je to ta diastáza a jaké jsou vlastně její hlavní příčiny. Takže diastáza je rozostup brušných svalov v oblasti linea alba. Môžeme si to predstaviť tak, že priamy brušný sval sú pekač buchát, tak sa to povie, alebo teda tehličky, to je priamy brušný sval. Ľavá a pravá strana sa nám v strede spojuje s takou blankou, s takou fasciou, ktorá sa volá vlastne linea alba. A ona sa rozťahuje vplyvom teda tehotenstva, po prípade nejakého úrazu. U žien to je teda väčšina, alebo teda skoro všetky prípady vplyvom tehotenstva. Najčastejšie teda, prečo sa deje tá diastáza je, že žena má viacero tehotenstiev za sebou, už to tretie tehotenstvo veľmi náročné pre to telo, v podstate tá fascia sa nedokáže stiahnuť zase ku sebe, tak ako to bolo napríklad po tom prvom a začína sa viac a viac rozťahovať, čiže tá stena je veľmi oslabená. Môže to byť spôsobené aj ak medzi jednotlivými tehotenstvami nie je nejaká minimálne rok aj pol, ale to tehotenstvo ďalšie je skoršie, tak v podstate tá brušná stena sa nevedela dať do poriadku za ten jeden celý rok a je oslabená a vplyvom ďalšieho tehotenstva sa ešte viacej roztiahne. Diastáza môže vzniknúť, aj keď je plod veľmi velikánsky, brúško je veľmi natiahnuté, môže byť viacero miminiek v brúšku, čiže sa naťahuje brušná stena, po prípade diastáza môže byť spôsobená aj keď žena predtým necvičila, brušná stena už bola dávno oslabená, môže byť aj vplyvom nadváhy napríklad. A tehotenstvo tomu ešte viacej dodalo teda ten svoj objem. Diastáza môže byť spôsobená napríklad aj nejakým úrazom v oblasti tej brušnej steny. To sa teda hlavne týka napríklad mužov. Tí najčastejšie majú diastázu hlavne teda z tohto dôvodu, že v oblasti tej linea albe došlo k nejakému úrazu, napríklad o bicykel, alebo niekde sa mohli napichnúť a v podstate je tam narušená tá linea alba. Čo sa týka takých nejakých čísel, tak také tie najnovšie štúdie hovoria o tom, že až 80% žien po pôrode má diastázu. Veľakrát je to spôsobené napríklad aj genetikou. No, v podstate to svalstvo, alebo teda tá fascia je geneticky oslabenejšia a len vplyvom toho tehotenstva, väčšieho brúška, viacnásobných tehotenstiev sa nedokáže potom naspäť spojiť, alebo teda Mhm. je oslabená. Jak sama zjistím, že mám diastázu? Existují nějaké postupy, tak kdybyste nám je mohla přiblížit. Najčastejšie to ženy zistia napríklad, keď sú tehotné a v tej vrchnej časti toho brúška nad pupkom sa im spraví typický osteň. To je také najbežnejšie, s čím sa ja stretávam, teda v tom tehotenstve. Po tom tehotenstve, po pôrode sa tá diastáza väčšinou vcucne dovnútra,
Čiže žena si to môže nahmatať ako buď nejakú dieru v oblasti nad pupkom. Po prípade, ak si ju chce teda sama vyšetriť, tak si ľahne na pokrčí si nohy, a nohy zodvihne hore, zodvihne hlavu a vlastne keď si bude hmatkať oblasť nad tým pupkom, tak ak tam obcha prsty, minimálne teda dva, tak sa jedná o diastázu. Nie je to, rada by som povedala aj to, že nie je to nejaká moc dobrá samodiagnostika, pretože veľa žien, minulý týždeň som mala akorát takú pani, prišla, že chce iba skontrolovať brúško. Že ona si to doma kontrolovala, nič tam nemá a že teda ale chce sa uistiť mnou, či to tak je. Ja som teda kontrolovala, áno, v tej vrchnej časti to mala krásne zacelené, ale diastázu mala v oblasti pupku. Čiže presne v tej spodnej časti, ktorú si to ženy nehmatajú a veľa žen si myslí, že to je len v tej vrchnej časti, hlavne pri tých rebrách. Ale tá diastáza v podstate môže byť aj umbilikárna, čiže v oblasti toho pupka. Čiže ja by som, takto je tá samodiagnostika, ale ja by som si to radšej ešte uistila u nejakého odborníka, ktorý vám to povie, že áno, toto je diastáza, toto diastáza nie, pretože niekedy to môže byť len slabá brušná stena, ktorá sa môže tváriť a vy keď sa nestretávate často s tou diagnostikou a nevidíte tých brúch veľmi veľa, tak vy si môžete myslieť, že to je diastáza, ale diastáza to vôbec nemusí byť, ale je to len slabá brušná stena. Vplyvom toho tehotenstva, to je normálne. Potom budeme bavit ještě dál, jak s tou diastázou pracovat. Ale pokud teda tý nebudeme řešit, jaké jsou důsledky té neléčené diastázy. No, neliečená diastáza môže spôsobiť problémy s trávením, vyprázdňovaním, nafúknuté brúško, problémy, keď sa žena naje, môže mať rôzne bolesti. Tie bolesti nemusia byť len čisto ohľadom toho trávenia, tie bolesti môžu byť aj v oblasti krížov, v oblasti chrbtice, oblasti podbrúška. Môžu byť bolesti, takisto aj tá hlava. Presne veľmi podobné príznaky ako pri tom cisárskom reze môžu byť aj pri tej diastáze. Také, čo najčastejšie ja mám u mňa v ambulancii je určite to, že tá žena sa cíti neistá v pohyboch. Cíti sa, že nedokáže sa zohnúť napríklad pre to bábätko, že cíti, že niečo ju tam nedrží a že to brucho ako keby také na vode. Že fakt, že nedokáže zodvihnúť niečo zo zeme. Vstávanie z postela do postele je pre ňu veľmi náročné. Nedokáže ísť dole zo schodov, fakt, že má problémy v základných veciach. Čiže tá stabilita, to core je tak veľmi oslabené, že pri tých denných činnostiach má problém tá žena vôbec niečo spraviť. Toto sú také najbežnejšie, potom sú také rôzne skryté, kde žena môže mať problémy s inkontinenciou, problémy s únikom moču. Tiež to môže spôsobať v podstate aj tá diastáza. Povolené panmovedno, pretože celý ten hlboký stabilizačný systém spolupracuje s brúškom, s panvovým dnom, ale aj s driekovou časťou chrbtice. To taký, ak by sme si predstavili taký nejaký múrik, alebo teda nejaký taký valov v oblasti našeho celého trupu. Čo no to jedno s druhým súvisí. Ale môže byť aj napríklad nesprávne dýchanie. Ženy môžu mať bolesti, keď dýchajú, pýchanie pod ľavým rebrovým oblúkom alebo aj pod pravým. Môžu mať, ako som hovorila, rôzne bolesti v celom tele. Ano. Tak, to máme, když se nic nedělá. Jaké jsou ty kroky k tomu, aby začal vůbec tou diastázou pracovat? No najdôležitejšie je vyhľadať odborníka. To je najdôležitejšie a hovorím to stále, pretože sa stretávam so ženami, ktoré si pustia rôzne online cvičenia alebo rôzne takéto programy, kde je aj tá samodiagnostika, aj nejaké cviky. A oni sami potom prídu, napríklad cvičia to 2 mesiace, vidia, že sa nič s tým bruchom nedieje a prídu za mnou, že cvičím toto a toto, ale nevidím nejaký hlbší význam v tom, nič sa proste s tým bruchom nedieje. Ja ich potom vyzvem, teda, aby mi tie cviky ukázali a zistíme, že tie cviky sa v tomto štádiu, v akom sú, by sa vykonávať nemali. Že to ešte veľmi skoro na to, aby zaťažovali práve ten priamy brušný sval.
Čiže ako prvé vyhľadať odborníka, ktorý vám povie, v akom stave je to brúško, či to je diastáza alebo len povolená brušná stena. Tak ako som to spomínala aj pri tom cisárskom reze, doplniť vitamíny, pretože tehotenstvo a pôrod je neskutočne náročný stav, kde tá žena zo seba vydáva veľmi veľa zo seba vitamínov. Do toho, ak ešte máme potom pôrode, že tá žena dojčí. To je ďalší stav, kde v podstate niečo zo seba musí dávať, mliečko pre to dieťatko a tiež už to vyšťavuje z tých vitamínov. Čiže je veľmi dôležité ísť aj do tej vitamínovej pomoci. Pre mňa je dôležité, aby žena zmenila spodné prádlo, čiže aby nenosila nejaké nízke nohavičky, ale aby teda mala nohavičky minimálne nad pupok, po prípade vysoké leginy, ktoré jej stiahujú to brúško ku sebe. Ja napríklad neodporúčam bedrové pásy ani žiadne poporodné pásy, pretože by to mohlo vypnúť chrbtové svaly a tie potrebujeme na to, aby sme fungovali. Čiže buď si šatkovať to brúško, po prípade tejpovať brucho si môže, alebo teda určite nejaké takéto vysoké prádlo je veľmi dôležité. No a cvičenie. To bez toho to nejde. Průměrně určitě zase je to všechno individuální, ale vlastně návrat k tomu normálu nastane u té ženy nebo u toho muže za jak dlouho. Tak ako aj pri tom cisárskom reze, aj pri diastáze máme približne ten rok. Rok je to v každej literatúre napísané, my to vidíme tiež v ambulanciách, že fakt ten rok to telo sa dáva do toho pôvodného stavu ako pred tým tehotenstvom. Ja dávam väčšinou ten pol rok až rok, ale vždycky upozorním ženu, že tá diastáza sa nemusí úplne stiahnuť. Veľakrát sa môže stať to, že ona sa stiahne do nejakej určitej šírky a už odtiaľ sa pohnúť nevieme ďalej. Je to fyziologické. Proste to telo, toto je jeho limit a cez ten limit už nevieme dojsť. Čiže upozorní na to ženu, že nemusí sa to dať do toho stavu, ako to bolo pred tým otehotnením. A je to normálne. Dôležité je, aby to brúško bolo funkčné a aby nám pracovalo. Máte nějaký příklad z praxe pro nás? Z minula už víte, jak to mám strašně ráda, tak Tak z praxe je samozrejme ako vždycky veľa, ale naposledy som teda mala jednu pani, ktorá hernia pupočná, čiže pruch, do toho diastáza, typické rozvalené brúško ako po pôrode. Bola z toho veľmi nešťastná. Mala presne tie isté príznaky, nevedela sa zohnúť, mala problémy s dennými aktivitami, problémy so stávaním z postele do postele. Keď sa pozerala do zrkadla, nebola so sebou spokojná, pretože to brucho vyzerá ako vyzerá. Nevedela vôbec schudnúť. Už bola 3 mesiace od porodu a proste váha bola stále taká istá. Čiže sme začali riešiť funkciu brúška. Povedali sme si, aby teda sa zmenila spodné prádlo, tejpovala si brúško, užíva stále vitamíny a pravidelne cvičí, to je dôležité. Ona teda cvičí každý deň. Ona je taká super, že ma stále o tom informuje a my tie cviky stále meníme, takže za každý mi dá takú spätnú väzbu. A potom iba mesiac, toto bol prvý mesiac, čo som jej ja dala a už po tom prvom mesiaci bolo úplne super vidno, ako to brucho sa stiahuje. Tá hernia trošku ustúpila dozadu, ale hlavne začala chudnúť. já jenom Ona videla, upřesním pro naše posluchače, že se jedná o kýlu, kdyby nevěděli hned název latinský, tak kýla, ano, příšní. áno. A čo bolo úplne super, čo podľa mňa ešte viac tej ženy poteší, keď vám to niekto iný povie. Aj to povedala práve sestra. Boli sa mi zdá, že niekde bola v plavkách alebo také niečo a ona jej hovorí, že proste ty máš to brucho úplne super, že proste je krásne stiahnuté a pritom ona má dosť veľkú tú diastázu, že tam je, lebo ona mala druhé tehotenstvo, mala nejaké problémy a tam už potom prvom mala diastázu, čo vôbec neriešila a to druhé to ešte viac si natiahlo. Čiže podľa mňa toto ženy viacej poteší, keď im to povie úplne niekto nezainteresovaný, kto vôbec nevie, že oni niečo také alebo chodia na nejakú fyzioterapiu. Takže tu chcem len dať ten príklad toho, že keď sa dodržiava všetko tak, ako sa má, tak my vieme vidieť fakt za mesiac úplne nádherné výsledky. A sú to cviky, čo majú ženy na 15 minút denne. Hovorím, že uspia bábätko, zacvičia si tie cviky
a ide sa ďalej. A raz do dňa úplne stačí. Já jsem strašně ráda, že právě zmiňujete tu nenáročnost toho opravdu, že to není potřeba u toho strávit hodiny a hodiny, že to je každý den několik minut, ale je to opravdu dostačující a ten výsledek se dostavuje velmi, velmi brzy. Je ještě něco, co jsme nezmínili, něco důležitého, co jsme upomenuli v tomto tématu? By som pripomenula dýchanie, lebo veľa žien sa ma pýta napríklad, ich nezaujíma brucho funkcia, oni sa ma pýtajú na dýchanie, lebo všade teraz sa hovorí o tom, že diastáza, bráničné dýchanie, ako mám toto podporiť, ako mám cvičiť. Je to veľmi dôležité, poviem to na začiatku, hej, je to veľmi dôležité, ale poviem to z praxe. Začínala som, keď som začínala s diastázami, tak som presne najprv začínala s dýchaním. Naučila som ich správne dýchať, potom sme začali s funkciou brucha. Stalo sa to, že na tej kontrole mi tá žena nevedela absolútne dýchať. Ona mi povedala, že ona sa to snažila cvičiť, ale nevedela ako. Pričom jasne som mu zaučila, povedala som jej pomocky, aké používať, aj tak nevedela priznať to ako. Čiže zmenila som taktiku. Prvé, čo robíme, tak aktivujeme brucho, aktivujeme hlboké brušné svaly a až na ďalší krát sa snažíme riešiť to dýchanie. Pretože pokiaľ nie je funkčné brucho celkovo, tak ani to dýchanie tej žene nepôjde. A presne vidím ten krásny, tú zmenu, že keď už máme zacvičené to brúško a vie ho krásne ovládať, vie presne, kde ho má stiahnuť na to, aby stiahla tú najhlbšiu vrstvu toho brušného lisu, tak vtedy vie mi otvoriť aj ten hrudník a vie pracovať s tým bráničným dýchaním. Čiže ja by som len chcela upozorniť ženy, že nesústrediť sa na to dýchanie, že to je to prvotné, čo musím ja spraviť, lebo teraz neviem, čo pľúca nebudú pracovať. Oni pracujú tak či tak, ale najdôležitejšie je pre mňa, čo mám ja z tej praxe, fakt pracovať s tým brušným svalom a vrátiť ho do tej funkcie, tak ako to bolo pred pôrodom alebo pred otehotnením. S tím já naprosto souhlasím, protože pak se ženy soustředí jenom na dýchání a vlastně nedochází k tomu zapojení těch svalů. Já myslím, že k diastáze takhle jsme do toho rozhovoru zmínili všechno, co jsme si společně naplánovali. Já bych vám chtěla poděkovat za ty dvě témata, které jsme spolu měli. Určitě dáme kontakt na YouTube. Pod podcastem budete mít i odkaz na stránky, takže když bude potřeba a řešíte tento problém, určitě Martinu kontaktujte. Moc krát vám děkuju za váš čas. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie.